No ľudia, vítajte u nového videa a dneska som si stiahol do Minecraftu talianske brainroty. Je tu čo ja viem, tralero, tralala, tung, sahur, bombardíro, krokodilo a ja neviem. Inak aj zbrane som si stiahol, no. A furt po mne idú tie posraní zombici, tak ich dostrieľam. Ach jaj. Viete čo ja neznášam na Minecrafte? Keď pri vás príde creeper a odbachne vám dom. A toto je nejaká Saturnová krava. Lavaka, Saturni. Nemôžem si na ňu sadnúť? Nie. Ale však ja som si chcel na ňu sadnúť len. Čo si jej? Bodyguard? Ešte chicken jockey na mňa. No jasné. Ty si fakt duchylak. Čo ste na mňa poslali, hej? Ja ešte nezabíjam ani. Fuj, ty malý zasran. No a tung, sahur. Bum. Čo teraz? Zastrelme ho. Bum. A ďalšie tung, sahur. Toho poznám, tento je dobrý. Čau. Hej, ja som ťa len pozdravil, sorry, ja som ti nechcel dať facku, no tak nič, no. Hej. Máš problém so mnou, ja ťa dostrieľam, ale prečo len ten bol na jeden hit a tento na 8? Nabil som si zbraň, dobre. Teraz sa tu spávne, neviem kto to je. Asi sa tu nech sa tu tomu ver. Larila sa volá, myslím. Dávaj, pomôžem ti zabiť tú lavaka Saturnita. Či ako sa to volá? Aha, patapím. Pomôžem ti. Opa, ja som ťa nechcel streliť. Sorry. Nie. No jasné.